To je číslo 20, Christopher Jakobsen, 29-ročný švédsky pretekár, momentálne jediný Švéd, ktorý drží kontakt so svetovou špičkou. No a to teda pre švédsky slalom nie je lichotivá vizitka, keďže Švédsko vždy malo fantastických pretekárov. Okon Ingemar Stenmark je tým vôbec najlepším protagonistom tejto disciplíny v celej histórii, ale aj nedávno ešte mohli obdivovať Švédov. A to veľmi početne zastúpených, tých najvyšších pozíciách v žrebovaných skupinách. Či už ide o Mirera, Bigmarka, Harkina a ďalších. No ale dnes iba Jakobsen, ako sám vojak v poli, zostáva zo Švédska v svetovej slalomovej špičke a predviedol fantastické kolo. Tak vidíte, opäť sa potvrdzuje, že v Kitzbühli sa dá vyhrávať aj s vysokými číslami. Nie je to prvýkrát. S 20-tkou môže Christopher Jakobsen byť víťazom prvého kola. Nebude to rekord. Gansler Rangu ten drží Lukas Broten, ktorý s 34-tkou dokázal vyhrať prvé kolo. No ale s 20-tkou, čo dokázal Jakobsen, tak to je úžasné. Začal až 9. prvým sektorom, ale potom postupne zrýchľoval. Ďalšie sektory boli v jeho prípade veľmi konzistentné, bezchybné. Druhý sektor, druhý najrýchlejší za Strasserom, tretí sektor takisto druhý najrýchlejší za Julom a štvrtý sektor takisto druhý najlepší čas, tam bol najrýchlejší Noel. Ani jeden najrýchlejší sektor, ale tri sektory zvládnuté na druhom mieste.